Riti sa snad sníva. No. Trénor ma zase nedal na súpisku. Ale to som na poslednom tréningu dal 2 góly. Jaj, ale do prázdnej bránky sa to asi neráta. Vôbec. Vieš, akého máme super brankára? Vieš, ako to dá drinu naučiť sa pri ňom strieľať to všetko do vingla? Ale prosím ťa, čo tu stresuješ? Veď tebe platia aj za to, že zohrievaš hlavičku, nie? Tak ale ja chcem hrať. Dávať góly. Chápeš, nech čajočky na tribúne vidia. Ole, ale, ale, tu sa niekto hrá na Ronalda z Blatoluhu, pozor na ňo. Seru šráci, dobre, že šedí sa, aj ty sebe šedí, bo spáneš na ríc. Čo je, čo sa deje? Aj najväčší fejšak z Krivoho, že žení. Čo? Šimon sa žení a koho si berie? Zoši, Zigi, však ja še žením a hnedka zajtra. Čo? Fakt? A Vicky o tom vie? Ale jasné, že vie, už sebe isto skúša šaty. Čo tak zrazu? Akože zrazu však spolu čakajú decko, si zabudol. No, fakt, nehovor. Ale župan, župan dáva penieži mladom manželom, ale iba do zajtra, takže to musíme stihnúť, hej? No a ty mi len teraz povíc, hej, že tomu fešakovi, čiže mne, pôjdeš za svedka? Počkaj, to akože vážne? No úplne najsamvážnejšie. Kámo, jasné, že pôjde! Ale to prosím ťa, doťahy ťa až do konca, dobre, nezdržím ťa spred oltára. Ale jasné, co som ty, však toto by som Vicky nikdy nezrobil. Ďakujem, lebo potom by som bol veľmi, veľmi nahnevaný Krištof. Hej, Ďoďo, nalej každomu panáka na mne, hej! A lečkaj, zavrieme bar. A prečo? Čo prečo? Môžeš sa tak sprosto spýtať, lebo v tomto lokále dneška večer bude mať najlepší hasič a najväčší Kasanova z Krivoho rozlúčku so Slobodou! Yeah! Kamaráde, obrátime Krivé hore nohami, že bude ešte krivšie. Tak zalej, zalej. Ja viem, že je to celé narýchlo, ale pôjdeš mi za svedkyňu? Ja? No. Veď ja som ešte nebola nikomu za svedka. To, a počúvaj, veď to asi, no, asi by som si mala aj skúpiť nejaké šaty, alebo čo ja viem, ja pozri, ani ja nebudem mať na sebe nič špeciálne oblečené. Áno, zajtra idem síce ku kaderničke, dnes mám ísť na nechty, lebo ma moja svokra naháňa, ale... Á, pozri, už mi je vola. Idem, už idem, Svetlana. Ja nekričím, len som ti povedala, že mi nemusíš 100-krát volať. Naháňa ma ako zdutú kozu. Svokry sú už také, zvykaj si. Dobre, nemusíš si s ničím robiť starosti, áno? Stačí, keď zajtra prídeš do mesta o 2:30, áno? O 2:30. Áno, dobre. Dobre, idem. Tak, dobre. Čaute. Čau. Ahoj, Miša. Veď počkaj, a ja idem. Larisko, hovorím. Potrebujú ťa na chvíľku. Ty, ale keď mi chceš niečo hovoriť o Krišovi, ja... O Krišovi, nie, to až potom. Kde chceš ten perity? Domy? No a devamity? Ty si svedkyňa a máš povinnosť zorganizovať rozlúčku so Slobodou pre nevestu. Tak ale veď Vicky povedala, že to nie je klasická svadba. Rozlúčka musí byť. Ja sa postaram o jídlo a ty šumní zavoláš dievčatka. Ktoré? Že môžem zavolať stračnovky a ty vieš, čo si o nich myslí. No. Na rozlúčke so Slobodou je jedno, kto je pašerák a kto nie je. Ale mne to nie je jedno. Larisko, pozri sa na to pozitívne. Keď všetci budú na rozlučke, nikto nebude pašovať. Zrob to pro Vicky. Zaslúži to. Dobre, zavolám ich. Čau. Čau. Horí! Prihorelo.